Modrý a žltý autobus SAD Prievidza síce v sobotu v lesoparku nepremávali, ale kto chcel, mohol do nich nastúpiť a len tak si posedieť. Oveľa viac aktivít však bolo pripravených vonku. Dnes sme si pripravili pre ľudí podujatie Všetci máme zelenú, pretože veríme, že každý má aj nové šance, ale je to hlavne aj o tom, že chceme prezentovať, že aj my chránime určitým spôsobom životné prostredie a vlastne máme 20 CNG autobusov, ktorí jazdia na zemný plyn. A je to vlastne skôr taký brand awareness pre ľudí, aby sa viacej ešte spojili s našou značkou a aby s nami v podstate viacej cestovali. Začali aktivitami pre deti. Červená čiapočka ich previedla lesom, v ktorom stretli zvieratká a rozprávkové postavičky. A ty si sem prečo prišiel? Lebo chcem vedieť, čo tu je. A zatiaľ sa ti niečo páčilo? Vlastní 20 CNG mesta. Čo sa ti páčilo? V tom lese nejaké zvieratko sa ti páčilo? Trpaslík. Trpaslík sa ti páčil. A čo robil ten trpaslík? Chránime životné prostredie. Už si nepamätám. Ktoré zvieratko alebo postavička v lese sa ti najviac páčili? Nočná mora. Nočná mora to bola? Čo robil ten motýl? Niečo vypraval? Lieta. Ale v tom lese čo robil? Niečo vypraval ten motýl? Nepamätám si. Oliverko a Karolínka si síce z lesa veľa nepamätali, ale tešili sa na ďalšie aktivity. Dospelí zas boli radi, že sú deti na čerstvom vzduchu. Prišli sme sa pozrieť s deťmi a potom ešte pomerme ísť na kúpalisko. A páči sa vám zatiaľ, čo pre ne pripravili? Určite, určite. Myslíte si, že to je fajn takáto akcia, čo Sadka vymyslela? Určite. Čo je na tom fajn? No, deti, že sú aktívne, trávia teraz voľný čas, že nie sú niekde pred telkou alebo pred počítačom. Chodívate autobusom vôbec niekedy? Minimálne, ale má to viac menej za odmenu. Veľmi sa teší, keď ideme autobusom. No. A ako hodnotíte túto akciu, vlastne, ktorú vymyslela Sadka na podporu aj ekológie, aj všetké? Veronika. Páči sa mi to. Deti sa mohli zapojiť aj do rôznych súťaží a naučiť sa tanečnú choreografiu. V podvečernom programe dali priestor hlavne regionálnym umelcom. Ja som veľmi spokojná, že veľa umelcov a interpretov je z Prievidze a z okolia, čiže vlastne podporujeme aj tú scénu tu, pretože jazdíme pre našich ľudí, robíme to pre našich ľudí, to sme chceli aj našich umelcov, aby sa tu aj ukázali a spravili radosť ostatným. Všetci máme zelenú bol pilotný projekt. Ak si nájde svojich priaznivcov, Prievidská Sadka v ňom bude pokračovať aj v ďalších rokoch.